Nazdarúdko, FNP, tu sa svítajte pri ďalšej, prvej a človek by povedal aj veľmi krátkej sérii Let's Playu na hru Rustler. Je to iba prolog, bol zadarmo. To, keď som videl, že to je zadarmo na skúšku, to mi nedalo. Dobre, takže nebudeme dlho zdržovať. Loading trval kúrne dlho, takže máme na výber screen orientated pohyb alebo myšou. Myšou bola pičovina, dáme si pekne podľa screenu. No jasné, loading bude trvať za pol roka, takže nie, celkom rýchlo to ide. Dal som detaily trošku dole a hneď sa snaží notebook. Dobre, je to od vývojárskeho štúdia Jutsu Studios. Nečakoval som, čo iné majú na krku. Ale však, kým to loadne, why not? Jutsu Games, nie Studios. Transport INC, sračka, radio commander, 112 operátor. No, vypadá to, že toto je jediná podarená hra, ktorou sa mi podarila. Takže... No, dobre. To úvodné... neviem, či by som to mohol nazvať introm, ale hej, tá úvodná kascenka sa mi mrdia ľúbila, čo tam nahádzali, akých pičovín. Chvíľu som sa na to iba kúkal, som sa ujebával. Áno, ľudkovia, po od 20. Nie, od 20. oktobra som nemal jediné pivo. To som hrdlo piči, ale povedal som si, konečne chcem pivo. No, vypadá to, že by som to mal pauznúť, kým sa to loadne a... Dobre, vidíme sa až hore potom. A, dobre. Takže, vychutnajme si to pôvodné intro. Zmrt. Človek na mlyne. Ten soundtrack je nádherný. Rustler. Look, if there was a lowborn guy named Guy and he was the toughest motherfucker making trouble with his homie buddy, would you want to hear his story or just kick some ass? Yo? No. His head is bald, eyes are red, he's always staring so cold, and for a couch of coins he goes to sell his very heart of gold. He never speaks a lot to others, always weighing his words, and he doesn't give a shit. He's quick to kick you to the curb. What a low-born peasant, making his own presence, but it might go unpleasant, so watch for his very presence. Caravan na streche. Friends, better give him a quest, he's a rustler, that's a fact, so Robin's what he does best. Nohy zo sena. Čo to je? OK. Bloody hell, moja hlava. Asi som bol ožraný. Gentle pan the camera, OK. Pohyb. OK, takže ja skominiem dole, to si treba zapamätať. Potrebuje nejaký chlaust. OK. Poďme na to, poďme na to. Tu si, myslíš si, že dať kravu na moju strechu je sranda? Ukážem ti, čo je sranda. Nemá šancu, práve si si podpísal rozsudok smrti. Poď. Ty vole, ono ešte ujebe. Oooo, ten efekt, jak ten strom zmizne. Počkaj, ja tu mám ešte aj staminu, že? Okej. Okay. Čiže predtým nech buchne práve tlačítko. Okej. Okay. Kráve sa tam páči. OK, som neskoro na stretávku so šéfom. Že poďme, shift O funguje pekne. Sa mi líbí. Nelúbi sa mi, že keď chcem bežať dole, tak potrebujem... No vlastne neskoro, to by sa dalo. Tu je asi môj šéf, či...
Money check, not a PC. My jazdecké skilly. Let's only get all. F-ko. Nezhoď ma, nezhoď ma. Tikej. Oho. Čo to vypadlo? To je obušok? Palica, OK. Toto je nejaké žradlo. Musím sa heal, percent, dobré. No. Máme koníku. Kdeže shift? Hej, tu sa mi už teraz ľúbi tá hra. Ako preteky tam budú určite na piču. Toto bolo asi blacksmith. Môže stopka. Kde šéf? Čo je toto modré? Je to tam blika, dobré. Šéfe. Ty idiot, si neskoro. Jasné. OK. Ukradnúť konia nejakému rytierovi. Tu čo bolo? Ups, sorry, kamo. To bolo nie... Ja nechtiel. Auč. Kde ťa nájdeme, krčmu? Mapa tu není? Je, dobre. Čítaj to musím. Je mapa je celkom slušne spravená. Ty kokos to sú. Mostík, stopka. Pip. No, otačame. Zikčka. Počkaj, začnáme sa na destrukčné derby. Hezky. Nepičuj, bol to len plot. To je môj koň. Už niečo. Kokot. Sprintuj. No jasné, ten debil ma zhodil. Hej, nie že mi zabijete koňa. Ja ho mám ukradnúť. On je už tu, hej, že? Nie, super. Aj, on sa delí tiež, retardy. Hej, ten aiming je úplne na kokot. Asi som si mal predsa len dať tu. Hej! Cecha! Nie na tohto! Dobre. Hej to. Riadenie. Nie. Jasné, teraz tu je ten debil. Peť. A máš to, pičo. Dobre.
Super, som rád, že aj plot ma... Čoho plot môže ničiť, ty vole? Koniku, a dajme. Don't throw me up, áno, nezhoď ma. Nie je tu nejaká minimapa? Nie, nie. Hej, ľudia aj fakt by ste neverili, ak sa to na piču ovláda. Na tom koňovi. Ako hra je pekná, nápad je pekný. Proste GTAčko klasické, čo? Proste keď beží, musím držať iba Včko. Žiadne Sko, Dčko, Ačko a ďalšie. To ja ne. Vážne ako roku. To je rasizmus. S koňa ma tam nechceš pustiť? Áno, ideme kradnúť. Still the night horse. Hej, ako prvá misia hneď takáto vlna. Kurne ťažko, to je to. Dobre. Sme sa naučili. No. Ale. Ber ho. Ja mám meč. Skvý. Dobre, ani to koníka nebudeme asi potrebovať, ale chceme tohto. Koho to trápi? Tíkej. No, dobre. To je kokot. Ale vy piču si! Oni ale... To je horšia GTAčka dvojka. Ako vážne pojebaný prolog a nemôžem ho prejsť. No poď sem, debil. Áno, aj mám iba tento blok. Ale ja serem. Hej, ty kokot, kľudni hormón. Tak vykapieš? Ako pokiaľ nedáš blok, on ťa normálne ujebe. Ty piča, poď sem. On by ma doslova ujebal na smrť. Pome pravé. No najmu ho. Dobre, chod do piče. Koník je tu. Super. Ty vole, ja som sa dobre doriadil. To vážne. To mi vám dajte do prdele. Húra, aspoň že ma to hýdlo. Skoro doplno. Jebote. Trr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 r
realistické, nedávam to damage. Keď sa zjebe na koňovi. Čo poďme. Á, sme. Či? Ešte nie, dobre. Takže tu. A ide tam dobre. Čo by som bol neskoro, nevymyšľajem. Mui, kurňa, dobre, zlepšujeme sa. Takže. Jediné šťastie, že to je ďaleko, než by som ťa poslal do prdele.
Ah, who cares? Okej, opatrně nás so skalami. Piči. Sprintuj. Čo mám zaniesť? Super. Bilé. A? A? Nie, to nie je ono. Nič nebude, nič nebude. Nie! Ty si retard! Ty kokot! Ako checkpoint ste sa mohli hodiť? Áno, potrebujem chlast, vieme. Máš ho tu, neotravuj. Pome! Už ma neser. Dobre, už sa zlepšujeme. Hej, 4 pokusy. Na pojebaný horse steel. Pre pritom bossovi bude koláček. Takže to mi úplne stačí. Na tú mrchu. Dobre. Druhý. A musím ísť doprava, že? A tuto to už je. To ovládanie má tak sérii už. Áno, jasné, viem, potrebuješ ukradnúť konia. Ja si zoberiem tuto kuže, či čo to bolo. Kránuť. Čtvrtý pal to piče, neser. Tu čo bolo? Našprintuj karliku a... Vy proste stlačíte Ačko, boči sem, Dčko sem. Nedá sa to tam prehodiť, prosím, nedá. Nie! Prosím, traf to. To piče, tam je nejaká voda. Nie, nič ťa nezaujíma. Nikoho tu... To je Joe Squeak.
Easy, easy, len 4 pokusy. Škoj? Ty čo levi... O, už dobre, už začnem byť trošku. Už asi hlboká moc voda. A sme hradia, nie? Či? Čum. Ja som normálne z toho kočel, diva. Sme tu? Kamo, kde si? Okej. Okay. Ja jebne z tohto ovládania. Ako tá hra je pecka. Si GTAčko stredoveku. Čo môže byť lepšie? No, kaž? Nie. Turnaj. Preteky na koni. Koho save the game? Save the game. Save the game. To je čo moja mamča? Hehe, jasné, mamča ma pozná. Mama, nekrič. OK, dobré utkávia. Takže, koľko vlastne? Klasika z GTAčka jedničky. Tabulátorom krga prdí. Okay, dobre, ľudko, ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak hej, hitnite like, a čak sa ti vyjasne, zapíšte kliknúť na odber, pekný deň prajem.